Máme tu pred sebou súbor poznámok hojenie rán a nervov a naším cieľom dnes bude pochopiť dva, vlastne úplne odlišné svety. Na jednej strane je ten príbeh o tom, ako sa zahojí obyčajný škrabanec a na druhej strane ten oveľa, povedala by som, dramatičejší príbeh o tom, čo sa deje, keď si poškodíme nerv. A je to téma, ktorú pozná každý. Určite si všetci pamätáme nejaké to rozbité koleno z detstva, ale čo sa vtedy vlastne dialo pod tou chrastou? Poďme sa do toho ponoriť. Začnime teda úplne od základov. Čo to vlastne znamená, keď povieme, že sa nejaká rana hojí? No, v podstate je to úžasne komplexný biologický program. Jeho cieľom je jediné – obnoviť poškodené tkanivo. Ale ako naznačujú aj tie poznámky, nie je to univerzálny proces. Ten výsledok vždy závisí od mnohých premenných. Od typu tkaniva, veľkosti poškodenia, či sa tam povedzme dostane infekcia a samozrejme od takých kľúčových vecí, ako je prekrvenie a dostatok živín. V vlastnej skúsenosti viem, že malý čistý rez od noža sa zahojí úplne inak ako povedzme škaredá odrenina z pádu na bicykli. Jedno zanechá sotva viditeľnú čiarku a to druhé veľkú niekedy až nepeknú jazvu. V čom je ten rozdiel na tej bunkovej úrovni? To je presne ten kľúčový rozdiel, ktorý poznámky označujú ako primárne a sekundárne hojenie. To prvé, to primárne hojenie, odborne per primam, je ten, povedal by som, ideálny scenár. Týka sa to čistých rán, kde sú okraje blízko pri sebe. Typický chirurgický rez, ktorý sa zašije. Telo má vtedy relatívne jednoduchú prácu. Je to ako zapnúť zips. Ako zips? Veľmi prirovnanie. Áno. Okraje do seba pekne zapadnú, proces je rýchly a jazva je minimálna. Dobre. A tá odrenina z bicykla je teda ten druhý prípad, však? Presne tak. To je sekundárne hojenie per sekundam. Nastáva pri rozsiahlejších zraneniach, kde chýba časť tkaniva, alebo pri infikovaných ranách. Tu už telo nemôže len tak zapnúť zips. Medzi okrajmi je proste diera, ktorú treba vyplniť. A to ako urobí? Robí to tak, že vytvára nové dočasné tkanivo, hovoríme mu granulačné, je to oveľa pomalší a zložitejší proces. Ak by sme zostali pri tých analógiách, je to skôr ako zaplátať veľkú dieru v látke. Aha. A tá záplata nikdy nebude úplne rovnaká ako pôvodný materiál. Preto je aj výsledná jazva oveľa výraznejšia a často dochádza aj k jej stiahnutiu, čiže kontrakcii. To mi pripomína jednu starú jazvu po popálenine, ktorá je stále taká napnutá a ťahá kožu okolo. Takže to je presne ono. Presne. To je klasický príklad kontrakcie pri sekundárnom hojení. Telo sa snažilo tú dieru stiahnuť dokopy, ale za cenu straty flexibility. A ako presne táto záplata vzniká? Predpokladám, že to nie je nejaký chaos, ale že to má svoje presné pravidlá. V poznámkach sa spomínajú 4 konkrétne fázy. Áno, je to vysoko organizovaná kaskáda udalostí. Prvá fáza nastupuje okamžite v priebehu sekúnd. Je to hemostáza. Hemostáza. Dobre. Jej hlavným a jediným cieľom je zastaviť krvácenie. Krvné doštičky sa okamžite zhlúnu v mieste poranenia a spolu s bielkovinami z krvnej plazmy vytvoria zrazeninu trombus. Ako taká núdzová zátka. Presne. Núdzová zátka, ktorá upchá poškodené cievy. Dobre, takže krvácanie je zastavené, máme prvú hrubú záplatu. Čo sa deje potom? Potom prichádza povedzme upratovacia čata. Je to druhá zápalová fáza. Telo do poškodenej oblasti vyšle špeciálne biele krvinky. Najprv neutrofily a po nich makrofágy. A to sú čo zač? Sú to v podstate také bunkové vysávače. Ich úlohou je ranu dôkladne vyčistiť, pohltiť všetky baktérie, odumreté bunky a zvyšky tkaniva. Tento proces navonok vnímame ako typické znaky zápalu. Začervenanie, opuch, bolesť a teplo. Takže to je ten dôvod, prečo nám lekár niekedy povie, že mierne začervenanie a opuch okolo rany je vlastne dobré znamenie. Že telo robí presne to, čo má, upratuje si na stavenisku predtým, ako začne stavať. Presne tak. Je to kontrolovaný a absolútne nevyhnutný zápal. Bez tejto upratovacej fázy by sa proces hojenia nemohol ani začať. Je to príprava terénu. A tou ďalšou etapou je samotná výstavba. Áno. Tretia fáza sa volá proliferačná. A teraz sa začína tvoriť to spomínané granulačné tkanivo. Je to vlastne zmes nových, krehkých cievok, ktoré prinášajú kyslík a živiny a buniek zvaných fibroblasty. Fibroblasty. Áno, a tieto fibroblasty sú ako stavební robotníci. Začnú produkovať kolagén, základnú stavebnú bielkovinu nášho tela.
V tejto fáze produkujú najmä kolagén typu 3. Ten je relatívne slabý a neorganizovaný. Takže len taký provizorný. Dá sa to tak povedať. Môžeme si ho predstaviť ako prvé narýchlo postavené dočasné lešenie. Má za úlohu vyplniť dieru a spevniť ju. A zároveň sa z okrajov rany začnú plaziť kožné bunky, aby ranu uzavreli zhora. Dočasné lešenie, to znie, ako by sa to malo neskôr meniť. Búra sa to potom, alebo ako to funguje? To je skvelá otázka, pretože presne to sa deje v poslednej 4. fáze. Volá sa remodelačná a je zďaleka najdlhšia. Najdlhšia? Áno, môže trvať mesiace, niekedy dokonca až 2 roky. Wow. Počas tejto fázy telo systematicky prestavuje to dočasné lešenie, fibroblasty postupne odbúravajú ten slabý kolagén typu 3 a nahradzajú ho oveľa pevnejším a lepšie organizovaným kolagénom typu I. Aha, takže to je ten typ, ktorý máme v normálnej, zdravej koži. Presne tak. A práve táto pomalá prestavba je dôvod, prečo jazva časom bledne, mekne a stáva sa odolnejšou. Takže telo si vlastne vymenia provizorný materiál za finálny a na konci je tá jazva rovnako pevná ako pôvodná koža. A tu je jeden fascinujúci a dôležitý detail z tých poznámok. Nie je. Nie je. Nie. Ani po dokončení celého tohto zložitého procesu nedosiahne pevnosť jazvovitého tkaniva nikdy 100% pôvodnej pevnosti. Maximum, ktoré dokáže dosiahnuť, je niekde na úrovni 70 až 80%. Počkaj, takže aj po rokoch, keď si myslíme, že je všetko dokonale zahojené, je to miesto vlastne permanentne oslabené. To úplne menej pohľad na jazvy nie sú len kozmetickou záležitosťou, ale skutočnou trvalou zmenou v architektúre nášho tela. Presne tak. Jazva bude navždy slabším miestom v štruktúre tkaniva. Je to najlepšia oprava, akú telo dokáže urobiť, ale nie je to dokonalá rekonstrukcia. Toto je neuveriteľne robustný a prepracovaný systém, takmer ako nejaká automatizovaná továrňa na opravy. O to šokujúcejšie asi bude, keď sa teraz pozrieme na nervy, kde, ako naznačujú poznámky, táto továreň v podstate nefunguje. Je to naozaj úplne iný príbeh. Ten zásadný rozdiel je v samotných bunkách. Kým bunky kože sa dokážu bez problémov deliť a množiť, nervové bunky neuróny patria medzi tzv. Permanentné bunky. Čo to znamená? Znamená to, že keď neurón v mozgu alebo mieche raz zanikne, je preč navždy. Telo si nový nevytvorí. Preto je ich schopnosť opravy, teda regenerácie, extrémne obmedzená. Ale aj tu musíme rozlišovať. Inak sa správajú nervy v našich končatinách, teda periférny nervový systém, a úplne inak nervy v riadiacom centre v mozgu a mieche. Dobre, tak začníme tou, predpokladám, lepšou správou. Čo sa deje v tých periférnych nervoch? V poznámkach sa spomína proces nazvaný Wallerova degenerácia. Znie to dosť hrozivo. Znie to hrozivo, ale je to nevyhnutný prvý krok k možnej oprave. Keď sa preruší nervové vlákno, teda axón, tá jeho časť, ktorá stratila spojenie s hlavným telom bunky, nemá šancu prežiť. Takže odumrie. Áno, jednoducho odumrie a v priebehu niekoľkých dní sa rozpadne. To je Wallerova degenerácia. Ale, a teraz prichádza to fascinujúce, podporné bunky, ktoré ten axón obalovali ako izolácia na kábli, tzv. Schwannové bunky, prežijú. Aha. A nie len to. Oni sa začnú aktívne množiť a vytvoria pozdĺž pôvodnej dráhy nervu akýsi tunel. Medzi tým opäť nastúpí upratovacia čata makrofágov a vyčistí vnútro tohto tunela od zvyškov toho mŕtvého axónu. Takže tie Schwannové bunky vlastne postavia lešenie alebo vodiaci tunel, ktorým môže to nervové vlákno opäť dorásť. To je úžasné. Ale predpokladám, že to má nejaké háčiky. Má to niekoľko zásadných podmienok, aby to celé fungovalo. Poprvé, tá pôvodná štruktúra, ten vonkajší obal nervu, musí zostať aspoň čiastočne neporušený. Dobre. Aby mal ten tunel čo držať pokope. Po druhé, medzera medzi koncami prerušeného nervu nesmie byť príliš veľká. A to je koľko? Hovorí sa o 2, maximálne 3 cm. Ak je väčšia, pučiace nervové vlákno sa v nej proste stratí. A po tretie, prostredie musí byť čisté, bez infekcie a s dobrým prekrvením. Ak sú tieto podmienky splnené, tak z konce toho živého axónu začnú vyrastať nové výbežky, ktoré sa snažia nájsť vstup do toho tunela a prerásť ním až k svojmu pôvodnému cieľu. K nejakému svalu alebo receptoru v koži. Presne tak. A čo sa stane, ak sa to nepodarí? Ak tie výbežky ten tunel nenajdú a zablúdia? Vtedy dochádza ku komplikácii, ktorú poznámky opisujú ako neuróm.
Predstavte si tie rastúce nervové vlákna ako korene rastliny. Ak nenájdu pôdu, rastú na slepo a vytvoria chaotické zamotané klbko. A to je problém? Je to veľký problém. Toto klbko nervových zakončení je často extrémne citlivé na dotyk alebo tlak a môže byť zdrojom chronickej bolesti. Je to v podstate slepá ulička. Takže je to vlastne príklad zlyhania toho regeneračného mechanizmu. Presne tak. Bohužiaľ pomerne častý. Dobre, takže regenerácia periférnych nervov je síce zložitá a krehká, ale aspoň nejaká nádej tam je. Očakávala by som, že v mozgu, v našom najdôležitejšom orgáne, bude ten mechanizmus ešte dokonalejší. Ale poznámky tu naznačujú presný opak. A je to tak. V centrálnom nervovom systéme, teda v mozgu a mieche, je schopnosť regenerácie prakticky nulová. Po poškodení, napríklad pri mŕtvici alebo poranení miechy, telo nespustí program opravy, ale program obmedzenia škôd. Obmedzenia škôd? Áno. Hlavnou reakciou nie je regenerácie, ale zjazvenie. A tento proces sa volá glióza. Počkajte, tomu celkom nerozumiem. Hovoríte, že telo v mozgu aktívne bráni hojeniu? To znie úplne kontraintuitívne. Prečo by náš vlastný systém sabotoval opravu svojho najdôležitejšieho orgánu? To je presne tá otázka, ktorá trápila vedcov 10 ročia. Dnes už vieme, že je to evolučný kompromis. Zatiaľ, čo jazvu na koži tvoria hlavne fibroblasty a kolagén, túto gliálnu jazvu v mozgu tvoria iné bunky, tzv. Astrocity. Astrocity. Po poranení sa tieto hviezdicové bunky aktivujú, začnú sa množiť a vytvoria hustú, nepriepustnú spleť, ktorá vyplní poškodené miesto. Má to jednu výhodu. Táto bariéra rýchlo ohraničí poškodenie, izoluje ho a zabráni šíreniu zápalu do okolitého, extrémne citlivého mozgového tkaniva. Takže je to vlastne forma kontroly škôd. Telo obetuje možnosť opravy za cenu stability a ochrany zvyšku mozgu. Presne. Je to drsný kompromis. Táto gliálna jazva však zároveň vytvorí fyzickú a chemickú bariéru. Bariéru, ktorá akémukoľvek prípadnému pokusu nervových vlákien o opätovný rast účinne zabráni. Takže je to ako keby tam vyrastol betónový múr? Presne tak. A čo je najdôležitejšie, táto jazva nenahrádza stratené neuróny a ich funkciu. Iba zaplní prázdne miesto. Preto je strata funkcie po poranení mozgu či miechy takmer vždy trvalá a devastujúca. Dobre, skúsme si to zhrnúť. Máme tu dva úplne odlišné prístupy tela k oprave. Na jednej strane koža s prepracovaným štvorfázovým procesom, ktorý síce nie je dokonalý, ale je mimoriadne efektívny. A na druhej strane mozog, ktorý sa o skutočnú opravu ani nepokúsi, len postaví múr a vyvesí tabulu cesta uzavretá. A ten kontrast odhajruje priority nášho tela. V prostredí mozgu a miechy, kde sú obvody neuveriteľne zložité a akákoľvek nekontrolovaná oprava by mohla napáchať viac škody ako úžitku, je prioritou číslo 1 stabilita. Radšej obetuje funkciu. Áno, telo radšej obetuje časť funkcie, než by riskovalo chaos. Na periférii, kde poškodenie nie je také fatálne, si telo môže dovoliť riskantnejší pokus o obnovu, aj keď je to pomalý a často neúspešný proces. Každý systém má inú stratégiu.